Priatelia, pozdravujeme vás. Toto je veľmi intimný priestor u rodičov Martina Trenklera. Ahoj. Dostali sme povolenie nakrúcať. Martin o chvíľočku odlieta. Kam to ideš? Do SPA Frankfurtštám na preteky TCR Europe, ktoré fotím oficiálne. Super. Kde je náš Maťo? Budeme držať palce. A hlavne si sa vrátil z malebného pobytu v Monaku a chcem, aby si predstavil všetkým našim divákom a fanúšikom tvoje najkrajšie zábery. Koľko ich asi je? A vybral som pre nás nejakých 50 ukážkových. Poďme na to. Tak aký to vlastne bol pre teba víkend a koľký už v Monaku? A to keď začnem rátať, tak je to nejakých 15 pretekov v Monaku. Ja tak začneme takým náhodným výberom, v podstate je to také bezporadie a tieto zábery. Ale tento je hneď z prvého tréningu, vlastne zakrúta Mirabeau, kto vie, ten vie. Tu sa do nej blížime a niekto nám tu prebrzdil. Niekto nám tu prebrzdil, nejaké toto Rosso. Alex Albon. Alex Albon, bolo tam viacero jazdcov, ktorí mali problémy a Max Verstappen túto zakrutu aj nedobrzdil a stala sa tá vec, ktorá sa stáva ve vinotke len veľmi výnimočne, v podstate len v Monaku, že musel zaradiť spiatočku, čo bol celkom problém na tom monoposte. No a pozor, toto je najlepší záber víkendu. Proste wow. Idem detail. Opäť je to zakrutá Mirabeau, fotené odzadu a ako ste si všimli, vidno tam tú deformáciu pneumatiky pod tlakom, pod gečkami. Zároveň to predné krylo sa takmer dotýka, alebo dotýka asfaltu. Je to taký náhodný, ale pekný záber. Povedzme si to tak, veľmi často nevidno a hlavne nie v tej rýchlosti. A v televíznom prenose a vlastne čo tá pneumatika, čo ten monopol v skutočnosti robí. Zároveň je to celkom pekné, mne sa páči práve ten pohľad aj na ten podvozok. A všetky tie skulptúry, ktoré zdobia monoposty Formuly 1. Naposledy som niečo také videl, možno v rokoch 2007-2008, kedy tie auta vyzerali skutočne dobre, skutočne zaujímavo. No, ale tak to je taký ten, možno jeden z tých najlepších záberov z toho Monaka. Toto je čaro okamihu? V podstate, áno, chcel som nafotiť monopost tohto uhla. Presne tento záber, to, že tam objavím aj tú deformáciu pneumatiku, to som netušil. To je ešte od zakrutu predtým vlastne kasino. Vidno tam trošku, že tie monoposty dvíhajú kolesa. Tá trať je dosť hrbolatá, kolesa dvíhajú na dosť veľa miestach. Obzvlášť toto v kasíne. To je zase z druhej strany výjazd kasína, presne odtiaľ som fotil tam ten predchádzajúci záber. Úzke uličky Monte Carla, to je jednoducho niečo neopísateľné a odporúčam naozaj každému, kto aspoň okrajovo pozerá Formulu 1, aby tam išiel, aby si pozrel na vlastné oči tie lístky, samozrejme, stoja dosť veľa peňazí. Ale najprv ešte sa dostaneme k tomuto, lebo tu sa blížime, to je výjazd tunela. To je výjazd tunela, to je miesto, ktoré v Monaku fascinuje asi najviac, pretože tam idú nejakých 296 km za hodinu. A nie je to vôbec ľahké miesto, je vôbec jednoduché prejsť. Uprostred tunela je zákruta, pomerne ostrá, možno v televízii to tak až nevidno. A takisto na výjazde z tunela pred tým tvrdým brzdením dole do šikany v prístave je takisto zakrutá a naozaj tam idú pod absolútne plným plynom. Ak tam stojíte, neveríte vlastným očiam. Naozaj v tom Monaku zažiť tú rýchlosť nie je iný okruh. Nie je iný okruh, kde by ste to zažili takto detailne. A ten samotný tunel, napriek tomu, že máme 6 valce a máme turbo, je ten hluk stále taký neznesiteľný? Ten hluk nie je taký pekný, ako robili motory V8 a už vôbec nie ako motory V10. Ale je to hlučnejšie, než to bolo pred, povedzme, 2 rokmi. A je dosť nesnesiteľný, naozaj musíte tam mať štuple v ušiach a pre veľa ľudí to naozaj nie je ono. A samozrejme, ako tuto vidno, lízanie bariér je povinnosťou každého jazdca a niektorí sa k tým bariéram približia viac než treba. Toto je portier druhá smerom do tunela? Presne tak, výjazd do predsmerok portier. Toto je asi stúpanie ku kasínu, takisto neuveriteľné miesto. Tie monoposty v podstate musíte fotiť alebo cvakať skôr, než ich vidíte, pretože tam idú opäť sa blíže k nejakej 300 km rýchlosti a idú cez spoza horizontu, takže ja nejaké tie iskričky. Ale toto mám pocit, že je flag, ktorý je posledné roky neskutočne populárny práve v tej šikane. Je to presne tá šikana v prístave za tunelom.
A tam môžete sedieť vyslovene na asfalte, hneď veľa monopostov. Je to také z tohto miesta, je to také miesto, ktoré asi inde, neviem, či som zažil v jednotke takto zblízka, vyslovene ešte bez bariéry pred vami vidíte monoposty zblízka. Zároveň tá kulisa vzadu, to Monako na kopci a tie lode, to je jednoducho, to je len jedna veľká cena do roka. A čo za kulisie, prezrad niečo? Za kulisie, no celý víkend bol samozrejme, niesol sa v duchu Nickyho Laudu, to si nebudeme klamať, tá prítomnosť jeho ducha bola všade prítomná. Najviac, čo ma však dojalo, prekvapilo a čo bolo naozaj monumentálne, boli tie chvíle pred samotným štartom pretekov, kedy po minúte ticha na štartovom rošte sa rozoznel prístav neuveriteľným zvukom trúb, klaxónov, alebo ako to vôbec nazvať, čo majú tie jachty a lode. Trvalo to asi tiež ďalšiu minútu a bol to neopísateľný moment. Preskočil som ale záber, zo smutenia prejdeme do klasickej exotiky. Áno, klasické Monte Carlo. Nesmie chýbať. Dievčatá ich sponzori. Tak áno, no tak ale to je Monako. Patrí to k tomu, je to zoo, ja tomu hovorím zoo. Aha. Na jednej strane máte ľudí v šiltovkách Ferrari, ktorí celý rok šporia na predražené lístky. A na druhej strane máte miliardárov a rôznych sponzorov, aj F1-tky, ktorí si vychutnávajú svoje jachty s parkovným 10 000 eur na deň. Wow. Poďme na ten štart, lebo nebola to žiadna veľká dráma, ale tie fotky zo štartu, to je neuveriteľné, aj tie veľké monoposty, ako sa tam dokážu natlačiť. Je to neuveriteľné, naozaj máte až strach, keď vidíte, ako sa rútia v tých úzkých uličkách do ešte ušej zákrutí Sandevot. Všetko sa samozrejme ale udeje tak rýchlo, že si ani nesmiete uvedomiť a už sú za prvou zákrutou. Tá blízkosť tých monopostov je naozaj neopísateľná. Cítite horúčavosť tých motorov, cítite cez tie medzery v bariérach, ako ide tlak, tlaková vlna. Zase si bol ožmolkovaný? Bol som ožmolkovaný a dokonca 3 dní alebo 4 dní nešlo zmyť dole tie čierne stopy po žmolkoch z pneumatík. Wow, toto je. Takže áno, toto je stúpanie ku kasínu vedľa tých slavných butikov známych. A vlastne počas veľkej ceny, koľko štandov, koľko miest na fotenie si vystriedal? Štart v prvej zákrute z vonkajšej strany, potom vlastne prejdete takým tunelíkom na vnútornú stranu okruhu a stúpate hore ku kasínu, čo je pomerne strmý kopec. Ono to možno opäť v televízii až tak nevyzerá, ako to v skutočnosti je strmé. Čiže tam potom hore človek pofotí okolo kasína a vracia sa späť k zákrute Tabak, k tej dolnej časti smerom k swimming pool. A od swimming pool v podstate musíte poznať tie skratky pomedzi tribúny na koniec pit lane, odkiaľ už v podstate čakáte, kedy vás v poslednom kole alebo prejde v tejto chvíli už vlastne, až prejdú cieľom, pustia fotiť Park Fermé a oslavy. Uh-huh. A toto je tvoj tradičný rukopis, nesmieme vynechať? To je môj tradičný rukopis, ktorý buď máte radi, alebo nenávidíte. A pre mňa je to najgrafickejšie a najzaujímavejšie zachytenie rýchlosti a krásy tých monopostov. Je to technika dlhého expozičného času, možno nejaké 15 sekundy v spojení so zoomovaním. Je to niečo, čo ma naučil Rainer Schlegelmilch, môj veľký učiteľ, človek, ktorý je jedným z vlastne zakladateľov kvalitnej profesionálnej fotografie vo Formule 1. Tento rok som ho bohužiaľ nevidel na veľkej cene, neviem, či sa tam vôbec zdržiaval, že má 78 rokov, ale viem, že do minulého roka nevynechal ani jednu veľkú cenu od roku 63. To je zakrúta Fairmont, tiež jedno z miest, kde sa ocitíte na dotyk k tým monopostom, keď stojete priamo takto na tomto obrubníku a jedu okolo vás. Raz som tam fotil po strašnej opici. A to kedy boli tie veľmi dávno. To boli tie najkrajšie rozmazané fotky. A to boli fotky, tie najkrajšie najkrajšie ostré fotky dokonca. A ešte som sa ocitol na pohľadnici monackej. Ale neblázni. Mal si ty prehľad o tých pretekoch, čo sa tam deje? A plynulo možno prejdeme k tým oslavám. Lewis Hamilton tam v prílbe s motivom Nickyho Laudu. To bolo pekné ináč. Tie motivy Nickyho Laudu, všetky tie spomienkové akcie a záležitosti boli naozaj dôstojné. Prehľad počas pretekov väčšinou človek veľmi nemá. Akurát, čo som si všimol, bolo, že Charles Leclerc sa zrazu ocitol niekde vzadu a potom, že bolo safety car. Mm-hmm.
A tie samotné oslavy, dostal si aj trošku šampanského? Samotné oslavy sú chaotická vec, pretože som, je tam jedna vysoká tribúna pre fotografov oproti pódiu, kde sa vytrepe väčšina fotografov. No a potom sú tam ešte také menšie tribúny, kde som sa ocitol ja. Bolo to za bariérou, v podstate ešte na strane pit lane. Lenže tentokrát púšťali fotografov aj priamo na trať. Ocitol sa tam aj môj parťák z tohto víkendu, Ivan Tásler. Ale, ti nosil ti tašku? Nosil mi tašku z kapely MT Smile, chalanisko. A on je fanúšik Formule 1? On je veľký fanúšik Formule 1 od detstva prakticky, takisto ako ja. On bol práve jeden z tých, ktorý sa ocitol na, priamo na štartovej rovinke počas oslav, kedy Hamilton vlastne vybehol z toho pódia a začal striekať na ľudí, takže on si to aj zlízol trochu. Aj štuple v ušoch má poctivo? No, ale v tuneli nevydržal. V tuneli bol chvíľku a dokonca aj napriek štuplom si ešte držal uši, pretože tam naozaj tie vibrácie a hluk sú na citlivé ucho muzikanta naozaj extrémne. Nespomenuli sme ešte jednu dôležitú vec, že toto nie sú fotky na smartfón. Na čo fotíš, ako fotíš? No, fotím po 17 rokoch fotenia na Canon som prešiel na značku Sony, ktorej som zároveň ambasádorom pre Slovensko. Prezbrojil som do 21. storočia, tak si povedzme. Tie fotoaparáty Sony a objektívy sú neuveriteľne rýchle, ostré. Umelú inteligenciu, ktorú majú v sebe zabudovanú, je niekde absolútne inde, než povedzme v tej práve značke Canon, s ktorou som fotil doteraz. Teším sa z toho, že môžem skúšať niečo nové. Dámy a páni, to bol Martin Trenkler a jeho krásna galéria z Monaka. Veľmi sa tešíme už na tvoje ďalšie zábery. Nech sa ti darí a maj pozorné oko. Ďakujem veľmi pekne, všetkých pozdravujem, fandite aj v jednotke.